Dobrý deň, ďakujem za možnosť tu byť, hlavne, že ma sa pani Magdisa priviedla. Dobre, ja som radiológ, ktorý pracuje na angiológii, takže mám taký nadhľad aj klinický, aj obrázkový, čo bohužiaľ väčšinou radiológovia u nás nemajú. A pôjdem len rýchlo tým 4 prípadom, ktoré nastávajú. Prvý ten syndrom je, čo to sú tie kompresívne syndromy, keď nejaká cieva tlačí na niečo. Bude to črevo, alebo je to cieva na cievu a dochádza tam k tomu, že to, čo je utláčané, tak buď sa deje niečo predtým, že neodteká, alebo za tým znamená, že nepriteká. Takže bude niečo hypoxické, alebo niečo proste nejde tam, kam ide. Prvý z tých syndromov je vlastne ten Dunbarov syndrom, keď dochádza k útlaku truncus coeliacus stredným ligamentom. Je to väčšinou dané buď geneticky, alebo je to dané nejakými zmenami vo vývoji. Je tam tých príčin strašne veľa a patrať potom je niekedy náročné. Tí pacienti sú typicky tým, že majú jednak bolesti brucha, hlavne postprandiálne, netolerujú veľa námahu, hlavne fyzickú, pretože pri tej námahe to ligamentum, ktoré ide vlastne to ligamentum bránice a tá bránica, jak pracuje, tak tlačí na ten trunkus a spôsobuje tie klinické obťaže. Takže tí pacienti sú typicky týmto a samozrejme, keď vám nechutí, bolí vás zle, tak väčšinou chudnete a potom prichádzajú aj ďalšie veci s tým spojené. Toto vyzerá na tých CTčkách a vidíte ten truncus coeliacus, ktorý tu nás je, tak je zúžený, utlačený, ale je to veľmi dynamické a kvôli tomu ja nemám rád diagnostiku CTčka a radšej volíme sonografické diagnózy. Ja si myslím, že hlavná príčina toho není ani ten útlak v rámci tej hypoxie čreva, pretože tým, že máme pacientov, ktorí fungujú na jednej cieve a nemajú problémy postprandiálne ani obdobné, tak skôr si myslím, že problém je trošku iný a tam je problém tých nervových vlákien, ktoré jednoducho sa nachádzajú v blízkosti toho trunku a tlačia na ten vzťah, ktorý tam je, dochádza k tomu, že tam je to vyvolaná reakcia, hlavne teda chronický zápal a ten spôsobuje to obťaže. Každopádne tá liečba je rôzna, ale jediná schopná liečba podľa mňa je to znamená, že to ligamentum pretnete. Potom sú rôzne aj iné, ale to moc nefunguje a pacient, prečo som začal tomu ja venovať, je to, že tie výkony, ktoré sú na Slovensku páchané, pacientom nepomáhajú. A ďalšie teda je nutcracker alebo kompresia ľavej renálnej vény. Každý druhý z vás to má, hej. A nebolieva vás v boku, nemáte proteinúriu, nemáte hematúriu. To, že niekto napíše na obrázku nejaký radiológ, niečo podobného, neznamená, čo tam je. Takže útlak buď medzi cievou alebo medzi cievou a chrbticou, je tam nejaký autocentrický uhol, ten je zúžený, vzniká renálna hypertenzia, tam dochádza vlastne všetkým tým príznakom, to znamená syndrom pelvického kongestie, proteinúria, hematúria, pretože tá oblička nie je nitrénová tak, ako má byť. Dá to vidieť následne krásne, na CT ešte krajšie. Terapia je konzervatívna, ten pacient musí cvičiť a jesť. Výkony endovaskulárne nefungujú vôbec, fungujú iba operácie, aj to veľmi vzácne a není ideálne operačné riešenie, neexistuje tiež do toho dňa. Potom je vlastne ten veľký syndrom, zase útlak čreva, mezenterikou. Vidíte opäť krásne obrázky, bohužiaľ sú to obrázky, ktoré nehovoria nič o tom, či pacient má problémy alebo nemá problémy. To nám povie až tu na zobrazenie Mariovou kašou, keď vidíte, že ten pacient po najedení má takýto obrovský žalúdok a taký stop v oblasti D3 duodena a po 35 minútach tam čosi pretečie, po paciente dáte na ľavý bok a ono to vytečie celé preč. Toto je jediné kritérium pre mňa osobne, keď viem potvrdiť veľkého syndroma, nič iné neexistuje v tomto smere. Terapia konzervatívna, prosím vás, konzervatívna, tá pacienta potrebujete realimentovať, aby nabral, aby ten tuk, ktorý tu vidíte, medzi tou mezenterikou a aortou sa rozšíril, zväčšil a ten pacientom jedine toto pomôže. Akákoľvek operácia má 30% pravdepodobnosť zlyhania. A Meitner syndrom, ďalší jeden z tých príznakov, ktorý má každý štvrtý z vás, trpí tým tak 1
promile z toho. A je to útlak ľavej spoločnej vény ilickej a tá je utlačená pravou spoločnou ilickou tepnou. Sú dve možnosti. Buď ten pacient prichádza s trombózou dolnej končatiny jednostrannou, extenzívnou, alebo má spôsobenú príznaky z chronickej venóznej insuficiencie alebo hypertenzie. Je to jediný príznak, keď pacient má venózne klaudikácie, nie arteriálne, venózne klaudikácie. Tí pacienti teda prichádzajú buď v jednom alebo v druhom štádiu. Opäť klinika CT, sono, IVUS je jediné, čo to potvrdí reálne a môžeme to, tu vidíte pár angiografie, naše pacienti vidíte takýto útlak úplne hore, je tak tepná stlačená a toto je jediné z týchto 4 ochorení, ktoré je až tak riešiteľne endovaskulárne alebo mikroinvazívne. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne za vašu prezentáciu. Vyzerá to tak, že teda vysoký výskyt aj týchto vaskulárnych kompresívnych syndromov naozaj dokumentuje aj vysoký výskyt porúch spojivového tkaniva, tak ako spomínala pani Šišková. Diskusiu ponecháme do kuloárov a vzhľadom na, teda, že sa čas už posunul, tak poprosím ešte posledný poster